Som študentka herectva Vysokej školy muzických umení a veľmi, veľmi mi záleží na budúcnosti nás všetkých a hlavne našej krajiny. A preto by som vás chcela všetkých vyzvať, teda najmä aj študentov, prvovoličov, priateľov, ale celkovo študentov po celom Slovensku, aby išli voliť, pretože ešte raz zdôrazňujem, je to veľmi dôležité a mne osobne na tom veľmi, veľmi záleží. Takže 4. novembra pristúpte k urnám a poďte si to odvoliť.